Fakt. Podľa mňa, pokiaľ by to bolo tak, ako to bolo, keď predstavoval elektrické vozidlo Nikola Tesla v Amerike, keď jazdil na tú všade prítomnú energiu, že mal elektrické auto, na ktorom zrobil 300 kilometrov, elektromotor, ale on nemal baterku. On mal len takú tyčku vzadu. A tá tyčka brala energiu, nikto nevie. Skáďa na tom sa vozil. A pokiaľ by to bolo tak, tie elektrické auta by boli dobré, ale pokiaľ tam budú ťažké batérie, ja mám skúsenosť, že netreba mať silné auta, ale treba mať ľahké auta. Auto, ktoré je ľahké a má 150 koní, je ďaleko lepšie, jak auto, ktoré je ťažké a má 1000 koní. Dneska vyrábajú, ty máš raz BMW. BMW M5. BMW M5 váži 2600 kg. Obrovské. Však to je proste, to je dačo nie uveriť. Však to je dačo... A počkať, ale však to je fyzika, ktorá nepustí. Zotrvačné síly, to je najviac, čo môže byť. A môžeš mať 1000 koní, 2000, 3000, to je jedno. Keď auto váži A keď raz vážiš 2,5 tony, tak ty nemôžeš zmeniť ľahko smer, ani nemôžeš auto rozbehnúť, ani ho ubrzdiť. Ale pozor, vždy na rovnakých pneumatikách. Lebo oni nemajú pneumatiky, že také. Oni majú pneumatiky také, jak všetky auta. Áno. A váži 2600 kg.